Kapitola 1. Osud klaunov. Na planéte Zem už dávno žijú bytosti, o ktorých ľudia nemajú ani tušenie. Neboli tu odjakživa. Kedysi dávno prišli z iného sveta z planéty, ktorú vo svojom jazyku nazývajú klaunská sféra. Bola to nádherná, farebná planéta plná smiechu a radosti, no časom upadla do temnoty. Keď však klauni dorazili na Zem, zistili, že kvôli odlišnej fyzike tejto planéty postupne stratili schopnosť prirodzene sa rozmnožovať a ich druh sa ocitol na pokraji vyhynutia. A tak tí najväčší klaunskí vedci vynašli nový spôsob, ako prežiť. Objavili rituál, ktorým mohli preniesť svoju esenciu do masiek. Tieto masky sa stali nositeľmi klaunskej duše. Keď sa maska nasadí na hostiteľa obyčajného človeka z planéty Zem, prevezme nad ním kontrolu. Človek stratí vlastné vedomie a stane sa jedným z nich. Stane sa klaunom. Maska sa pritom stane jeho zdrojom života, jej odstránenie znamená okamžitú smrť. Prví klauni, ktorí prišli na Zem, sa skrývali. Pozorovali ľudí, učili sa ich spôsobom a čakali na príležitosť. Vedeli, že musia byť opatrní. Ich počet bol príliš malý na to, aby sa mohli postaviť ľudskej civilizácii. A tak sa prispôsobili, stali sa kočovnými umelcami, cirkusantmi, klaunmi v uliciach. Nikto netušil, že pod vrstvou make-upu sa skrýva čosi oveľa staršie a tajomnejšie. Klaunské komunity dnes prežívajú v divočine, ďaleko od zvedavých očí ľudí. Tam vykonávajú rituály a vytvárajú nové masky, aby rozšírili svoj druh. Každý nový klaun je výsledkom spojenia dvoch existujúcich, ich esencie sa zmiešajú a vytvoria novú bytosť. Postupom času sa však klauni žijúci na Zemi začali meniť. Ich telá a mysle sa prispôsobili novému prostrediu a tak sa vyvinula úplne nová rasa odlišná od pôvodných klaunov z klaunskej sféry. Hoci geneticky zostali rovnakí, ich spôsob existencie a rozmnožovania sa radikálne zmenil. Niektorí klauni však začínajú pochybovať. Sú legendy, že kedysi mohli žiť aj bez masiek. Že niekde hlboko v histórii ich druhu existoval spôsob, ako prežiť bez ovládania iných bytostí. Ale nájsť odpovede na tieto otázky je nebezpečné a tí, ktorí sa ich pokúsili hľadať, často zmizli bez stopy. A tak pokračuje ich príbeh. Skrytí v temných lesoch, v opustených budovách čakajú na ďalšiu noc, kedy si vyberú nového hostiteľa. Ľudia si myslia, že klauni sú len zabávači. Smiešný, bláznivý, neškodný. Ale čo ak smiech, ktorý počujete v diaľke, nepatrí človeku? Možno je to len vietor. Možno nie.